Čaute youtubáci a vítajte u ďalšej ochutnávky. Dneska budeme ochutnávať Arizonu. Nebude to jedlo z Arizony, ale tak sa volá tento nápoj. Není to žiadny energeťák, aspoň myslím, nemal by byť, nepíše sa to tam. No a objavil som to v obchode Action. Myslím, že v Čechách je už tento Action, hej, ako tu sa, ja to hovorím po nemecky hlavne, Action, neviem, či sa to vyslovuje aj, ale viem, myslím, že som to zahliadol na YouTubečku niekde, že v Čechách existuje tento obchod, neviem, či tam majú aj túto Arizonu, alebo či ju vôbec majú niekde, na Slovensku absolútne netuším, ale ideme to ochutnať, ešte som to v živote nemal. Mali 7 druhov. Takže ideme na to. Dobre, pohárik mám tuto prichystaný, ináč kebyže chcem pripomenúť, vo štvrtok bude súťaž, vyhlásenie súťaže o túto kameru. Sľúbil som to za 2000 odoberateľov, takže ďakujem ešte raz, hlavne aj mojim členom a tak, a hlavne vám, že ma vlastne zdieľate a tak podobne. No a poďme to ochutnať. Dobre, tak toto som zobral. Prvé, fruit juice. Aj s medom to je, hej? OK, ideme to ochutnať. Ideme to ochutnať. Počkajte, aká farbička to bude. Je to také zahmlené. Hej. Pripomína mi to vôňu žuvačky. Jak to žetisko je ten buket. No. Toto je akéby, fakt, keď už dochádza tej žuvačke, chuť, také veľa vodové to je. A keby ste tam dali vymočiť tú žuvačku, tak to má asi takú chuť akože do čistej vody. Tomuto dávam, ako není to zlé, taká lightová chuť. A možno 2 Arizony z 10 by som tejto dal. Dobre, možno ďalšie, lebo ako píšu tam, že juice, hej, aj tu. Fruit juice cocktail. Dúfam, že tam nebude alkohol, ale je tu veľa ovocia aj. Cowboy. Počkaj, toto je, okay. Strawberry lemon. Aha, počkaj, toto je, strawberry je, myslím, že malina a citrón. O, ja som vypil citróna. Mek citróna som vypil. A toto je cowboy cocktail. Sa to volá cowboy cocktail, hej? Tak cowboy väčšinou, aspoň z tých westernov, pili whisky, hej? Ako... Dáme si... Tuto si dáme na bok. Jahodu tam cítim, je to také červenejšie ako hento. Toto má výraznejšiu chuť trošku. Čerešňa. Počkaj, to je čerešňa, to je skôr višňa. Nie jahoda. Skôr višňové. No. Má to výraznejšiu chuť ako za predtým. Dávam tomu 5 Arizon z 10. O. Potom tu máme od Arizony a
granátové jablko, zelený čaj, hej? Zelený čaj, no to je ešte viacej červené. Za chvíľku bude normálne až dofialovať. Granátové jablko, dúfam, že nevybuchnem. Není to špatné, no. Je to niečo medzi tými dvoma. Malinko nakyslé, nakyselkavé, asi pravdepodobne všade bude nejaký citrón alebo také niečo. K tomu granátovému jablku by som... Ako zelený čaj to není zlé, ale dávam 4 Arizony z 10. Počkajte, toto si presuniem sem. Tieto sme už mali, hlavne si neobliať už nič. Dobre, tieto sme mali. Tieto nám ešte zostávajú. Toto je nejaká pinka. To si nevšimajte. Dobre, máme tu... Ďalší cowboy koktail. Mucho mango. Mucho mango, olé. Tak mucho mango. Pravdepodobne muchy s mangom. To je také skôr... Ani nie žlté, ale... Taká banánová farba. Mango tam cíti riadne. No ale toto... No, toto není zlé. Tie muchy s mango máme výborné. No? Toto dávam 6 Arizon z 10. Výborná chuť, taká trošku viacej. Potom tu je ešte ďalší, je to niečo čisto asi vodný melón, ale nebudeme predbiehať. Toto bude bielý čaj a s borúkami, je tam borúka. Černica alebo kreona, ostružina a hruška. A to, že to je to bielý čaj, tak je to trošku červené. Tak to červené. No, vonia to dobre. Ten predtým ten čaj chutí lepšie. Toto vážne, ale ináč ako chutí to ako čaj, lebo keď je si uvaríte čaj, necháte ho vychladnúť alebo si ho dáte schladiť a pijete normálne vychladený čaj, čo si tam vymačate ten sáčok. Presne takto chutí. Dávam tiež 2 Arizony z 10. Čakal som nejakú lepšiu chuť. Ďalší cowboy koktail, fruit juice koktail, vodný melón. Ale vidím tam aj iné ovoce, ananás, kiwi, mango a také, ako, ale bude asi prevažovať ten... Hovorím, není to zlé, ako... Neviem, či sa to má miešať s alkoholom, ale asi nie.
melón tam cítiť, hej. Toto ma prekvapilo. Toto není zlé. Taká zaujímavá chuť. Ako není tam určite iba čisto melón. Toto dávam 7 Arizon 10. Veľmi dobré. Čakal som, že čo bolo to tiež vodný melón a niečo, počkaj, ktoré to bolo? No neviem to ako, ale ako veľmi dobre. Dobre, potom tu mám ešte nejakú Arizonu. Zelený čaj s medom a broskňou. Peach. Peach green tea. Tiež to má takú nabananú farbu. Toto skôr ako... ale... tá broskinka tam cíti pekne ako... presne tá vôňa, keď to zahrine, to dajte čerstvej broskine a... to tak zacítite, presne to. Aj tá chuť, ale keď je... tá chutí to tak, keď je tá broskyňa až moc vodová, hej? Keď je až moc vodová, tak tá chuť. A tiež ma to milo prekvapilo. Zelený čaj s broskyňou a medom. Výborné, tiež dávam 7 Arizon z 10. Zaujímavá chuť. Ak ste to už mali, tieto Arizony, tak dajte mi vedieť, že ako vám chutili. No a ešte pripomínam, vo štvrtok bude vyhlásenie súťaže o túto kameru Samon Plus za tých 2000 odoberateľov a za 2000 odoberateľov ku koncu mesiaca bude 24 hodinový livestream. No a to budem akurát na Slovensku, takže vidíme sa. Dobre, ďakujem vám YouTubeci a ešte chcem poďakovať mojim členom a hlavne vám, vy čo ma odoberáte. Dobre, čau čau.